Mám pre vás jednu takú zaujímavú novinku a akurát včera mi prišla jedna taká milá štodrka Bio Beauty Box. Toto je najnovší boxík, jesenné vydanie roku 2015 a ponúkali ho za 10 eur a myslím, že ešte stále sú nejaké kusy k dispozícii. Poďme sa teda pozrieť, čo tento box obsahuje. Takže krásne previazaný a veľmi sa mi páči toto. Je to také nádherne personalizované a taktiež vlastne celá štotúrka sa mi veľmi páči, pretože je ekologická, je to iba obyčajný kartónik a to myslím si, že úplne dokonale podporuje ideológiu, myšlienku Bio Beauty. Takže, čo tam schovávame? Wow, super, krása. No, našla som tam nejaký latačíky a listoček a v tom listočku sú to previazané. Ja to skúsim rozobrať, čiže v prvom rade je tam listoček od bašty. V listočku sa dočítate, že čo všetko nájdete v boxe a okrem toho je súčasťou krabičky aj kupón na 15% zľavu z hodnoty objednávky platnej do konca októbra. Keby som to vedela včera, ale nie. OK. To si prečítame potom. Takisto tam nájdete ďalšie letáčiky. Myslím, že všetky sa týkajú produktov, ktoré sú v beauty boxe. Teda áno, je tu letáčik na tie bambusové kevky. Taktiež nejaký letáčik od Natura Siberica. Moja obľúbená značka kozmetika. Typická Soulforia. A pre mňa trošku neznáma značka Jarok. Tuším, že o tejto som čítala, že je novinkou v portfóliu Bio Beauty. Produkty sa mi zdajú trošku drahé, ale vraj stoja za to. Tak kto vie. No a poďme k samotnému produktu. Myslím si, že ťahákom celého Bio Beauty boxu je táto linka od kozmetiky. Ide o českú biokozmetiku. Ja s touto linkou mám sama veľmi dobré skúsenosti a tí, ktorí sledujete môj blog pravidelne, viete, že už som ju recenzovala a veľmi som si ju chválila. Jednoducho sa nanáša, nie je príliš tekutá, nezasýcha, mám to svoje balenie už dlhšie a stále je ako keby úplne nové. Jednoducho skvelá linka. Čiže to. Okay. Ďalším plným produktom je bambusová zubná kevka. Moje obľúbené kevkami sú Churaproxky. Táto by mala byť biologicky rozložiteľná, bez vtalátov, vyrobená z obnoviteľných zdrojov, čiže vlastne samé pozitíva. Neskúšala som, neviem, aká je povedať. Uvidíme. Čiže takto vyzerá, že sme skončili s plnými produktami. Potom tu máme nejaké vzorky. Začneme s Soulforiou. Univerzálny lavanduľový balzám. Je to výživný balzám, ktorý môžete použiť na tvár, a na telo, ale aj na pery. Toto balenie má 150 gramov a myslím si, že ak by ste ho používali iba na pery, tak vám vydrží určite dosť dlho. Ďalším Soulforiou produktom je takto vzorka minerálnej soli do kúpeľa. Toto je konkrétne nevinnosť. Sem obsahuje nejakú vanilku, kamilku, hrozno,
Tak toto myslím, že vystačí určite minimálne na jedno použitie. Prípadne, ak by ste si použili soľ iba do takej vaničky na nohy, možno ja to občas takto robím, tak to vystačí aj na 2 použitia. Potom v Bio Beauty Boxe nachádza ďalší slovenský výrobok, teda vzorka produktu od značky Dulcia. Od nich som skúšala zinkovú mastičku hojivú, tá bola skvelá a v poslednej dobe som začala používať liečivý, teda vlastne hojivý aloe vera gel a týmto si liečím teda túto moju popáleninu, v ktorej som prišla, keď som piekla a myslím si, že je to úplne skvelá vec. Takže ani tento ochranný krém proti vetru a chladu určite nebude na zahodenie a balenie je také akurát, môžete ho vyskúšať ešte v týchto prvých vetroch. Potom tu máme takéto vzorečky. Takže tu máme nejakú Natura Siberico. Ide o vzorku krému na ruky. Potom je to šampón, kondicionér na objem a výživu vlasov. Potom je tu značka Sofila Giraffe Baby, čiže niečo pre baby. Poteší určite mamičky alebo aj tetičky. No a toto malinké je face cream, čiže nejaký krémik na tvár. Toto trošku väčšie je umývacia emúzia na tvár a na telo, teda na vlasy a na telo. No a posledné úplne je vzorka od značky Jarok. To je tá drahá, ktorú som spomínala. Feed Your Curls, čiže to bude nejaký krémik na kučeravé vlasy. Myslím si, že celková hodnota Bio Beauty Boxu je určite vyššia ako 10 €, keď už len samotná táto linka stojí približne do tých 10 €. A keď zrátam ostatné produkty, ja si myslím, že určite sa to oplatilo. Ja som si tento Bio Beauty Box nekúpila. Rozmýšľala som nad tým, určite ste to čítali na mojej stránke. Váhala som, potom ma prepadli vyčistri svedomia, že mi povie zase môj drahý na to. Určite by nebol nadšený, že mu zase pribudla nejaká škatulka a kozmetika a tak ďalej. Tak som to oželala. V sobotu mi prišla správa od Bašky, teda či by som nemala záujem o jeden Bio Beauty Box. Jej to bolo úplne jedno, či ten Beauty Box nechám sebe, alebo ho niekomu dám, alebo či ho nechám proste otestovať vám. A ja som teda povedala, že OK, súhlasím, ale s tým, že bolo by mi veľmi blbé nechať si ho samej, keďže som sama si ho nekúpila, aj keď si nad tým rozmýšľala. A preto som sa rozhodla, že urobím radosť vám, a to tak, že tento jeden rozbalený, ktorý ste už videli, jeho obsah podelím medzi 2 z vás, a to tak, že v jednom balíčku bude zaručená táto nočná linka od kozmetiky a v druhom budú produkty tých slovenských značiek, teda Soforia a Dulcia. Zvyšok podelím medzi balíčky tak nejak približne rovnomerne. Ale to nie je všetko. I včera, preto som hovorila, že keby som bola vedela o tomto skôr, to nevadí. Včera som si sadla za počítač a ešte predtým, než som otvorila, toto bolo moje fakt úplne prvé otváranie Beauty Boxu. Predtým, než som ho otvorila, akurát už bol doma, sadla som si za počítač a objednala som pár trošku viac vecí, nielen tento Beauty Box, s tým, že nechcem si ho nechať, ale jeden celý pôjde znova vám. Takže ešte raz, jeden celý Bio Beauty Box, úplne nerozbalený, akurát samozrejme prelepím teda obálku, dám tam novú, nebudete tam mať s mojou adresou. A obsah tohto podelený na poli, s tým, že v jednom balíčku bude
linka, v druhom budú tie slovenské produkty, ako som už spomínala, pôjdu vám. Teda až 3 z vás môžu vyhrať super kvalitnú prírodnú kozmetiku, ktorú úplne milujem. Čo vy na to? Páči sa vám táto možnosť? Ak áno, sledujte podmienky nižšie. Pa, pa!